Ďakujem. Čúvava, kde si? Čo tu kričíte? A ty si kto? Som Nadara. Nevideli ste mojho syna Čúvavu? Veď to je môj zať. Čo ty tu rozprávaš? Čo sa tu deje? Čúvava. Ty si s ňou? Okamžite pozdňu a ideme doma! Čivava! Jak moc dcera moja, čo si tam hovoríš? Moja dcera si vezme vášho syna, počujete? Ako sa volá Nadara? Ľúbiš mojho syna? Áno, ľúbim ho, bože, stala som pri nemu tehotná.